Slovenský región Malá Fatra pozýva všetkých milovníkov horských športov. Tu ťa čaká skutočný zážitok. Na jednej z mnohých pekne vyznačených cyklistických trás a možno na kolobežke. Sú tu miesta na lezenie aj zliezanie. Aj pre tých, ktorí radi lietajú vo vzduchu, splavujú na pltiach alebo raftujú. Malá Fatra, všetko, aby si sa cítil príjemne.